OK, vítam vás pri dnešnom videu. Toto video bude iné v tom, že toto nebude žiadny gaming, žiadne fakty o hradoch, ale konečne prvý vlog. Ale je to čudné, pretože tu nemám svoj real face, ale mám tu memoji z iPhoneu a dobre som to vymyslel, pretože sa odhaliť ešte nechcem. OK, v čom bude spočívať toto videjko? Videjko bude spočívať v tom, že precestujem 50 km v autobuse, aby som uvidel moju priateľku. Krásnu, úžasnú, proste ona je taká úžasná. A áno, idem sa aj opýtať, či bude my Valentine. A jo, nemám žiadny darček, takže poďme nejaký vyrobiť, pretože to sa cení viac. A jo, poďme rovno na to. OK, takže máme to hotové, túto časť máme konečne hotovú, už tu len musíme napísať, že will you be my Valentine? Jo! Jo, ľudia! Čo hovoríte na toto? Ja si myslím, že toto je extrémne mega dobré. V živote som nespravil lepšiu vec. OK, už je ráno a ja už pomaly idem na autobusovú stanicu a stade pôjdem do okresného mesta a stade pôjdeme až do Lučenca. Takže jo, poďme na to. Jo ľudia, akurát som vystúpil nedávno a teraz sa chystám do Kauflandu, pretože som kúsok vyhľadal a ja. Uvidíme, čo kúpime, možno kúpime dačo aj pre pre moju priateľku a jo, takže ideme do Kauflandu. OK ľudia, dostal som vynikajúcu správu od mojej maminy, že ona akurát ide do Lučenca, tam kde idem ja za mojou priateľkou, takže ma zobere, takže to je super, takže sa veľmi teším a sme si zjednodušili cestu. Takže možno to nebude také zaujímavé videjko, ale isto očakávajte aj takéto videjka. Áno, takže teraz čakám na maminu a potom ma zobere, zatiaľ sa niekam pôjdeme najesť. A potom vám poviem, aké mám plány, keď budem v Lučenci, pretože teraz absolútne neviem. A to ma napadne tam, takže vám dám ešte vedieť, takže zatiaľ čo... OK, som v Lučenci, už len čakám na maminu, kým si dačo vybaví a potom sa možno ideme najesť, alebo ešte si dačo musí vybaviť, takže jo. Kámo, toto bolo tak extrémne dobré. Momentálne sa nachádzam pri galérii a idem znúcha dačo pokúkať, takže idem. OK, plán je následovný. Pôjdem sa niekde skryť
čo to má cestou a prekvapím ju, takže let's go, poďme naspäť. Ok, a rozhodol som sa, že sa zložím niekde tu počkám, lebo na toto Olišku vždycky tvrdí. Takže, jo, počkám. Jo, ja som tak zvedavý, ty kokos, teraz som ešte stále tu sedím a čakám na ňu. Momentálne je 12:41 a škola končí 13:10, takže tu ešte si počkám takých 29 minút. A jo, potom sa ozvem. Dúfam, že to bolo vidno, pretože